Je útorok 11. august, vitajte pri najnovších správach. V úvode čísla týkajúce sa korony. Za posledný deň bolo v našom štáte testovaných 8086 ľudí. Z tohto počtu 235 mali pozitívne výsledky. V celom Srbsku počet pacientov napojených na respirátory klesol pod stovku. Dnes je to 91 prípadov a bohužiaľ ďalší 6 zomreli. Žiaci od 1. do 4. ročníka budú od septembra riadne chodiť do školy s tým, že vyučovanie pre nich sa bude realizovať vždy len do poludnia, rozhodol dnes krízový štáb. Maximálny počet žiakov v triedach bude 15 a denne budú mať len po 4 vyučovacie hodiny, 1 hodina po 30 minút. Epidemiologička Daria Kisičová-Tepavčevičová vyhlásila, že pri vyučovaní sa v škole musia dodržiavať všetky nariadenia, aby sa maximálne znížilo riziko šírenia koronavírusu. Tým sa rozumie fyzická vzdialenosť v laviciach aspoň 1,5 metra. Dospelí by mali mať rúško po celý čas a aj žiaci by si mali zvyknúť nosiť túto ochrannú pomôcku a po skončení vyučovania sa priestory musia dezinfikovať. Starší žiaci, teda na druhom stupni základných škôl a na stredných školách, sa budú vzdelávať kombinovane. To znamená, budú sa striedať intervaly, kedy sa budú vyučovať v škole a kedy sa budú učiť doma na diaľku. Čo sa týka vysokých škôl, tu existujú tri varianty, buď klasické vyučovanie, kombinované teda v škole aj online, alebo len online. Riaditeľka klinického strediska Vojvodiny Edita Stokičová oznámila, že v ich stredisku už jasne cítiť pokles počtu pacientov nakazených koronavírusom. Stokičová pre RTS uviedla, že v klinickom stredisku sa momentálne nachádza 216 pacientov, z ktorých už len 13 potrebujú umelú pľúcnu ventiláciu. Dodala, že niektoré COVID strediská vo Vojvodine sú zatvorené kvôli výraznému poklesu pacientov, avšak napriek tomu treba naďalej rešpektovať preventívne opatrenia a netreba ich uvoľňovať. Najdôležitejšie je dodržiavať pravidlo ROR, teda rúško, odstup ruky. Ruský prezident Vladimír Putin uviedol, že v Rusku dnes ráno zaregistrovali prvú vakcínu proti koronavírusu. Informovala o tom agentúra AFP. Podľa jeho slov je to prvá oficiálne zaregistrovaná vakcína na svete a prešla všetkými potrebnými testami. Prezident Srbska Aleksandar Vučić dnes povedal, že srbské odborné týmy majú zhodnotiť bezpečnosť tejto vakcíny a že Srbsko je ochotné rokovať o kúpe vakcíny so všetkými stranami. Prezident Aleksandar Vučić vyhlásil, že druhé kolo konzultácií s jednotlivými stranami o formovaní novej vlády sa bude konať v priebehu budúceho týždňa a potom koncom budúceho týždňa zasadne predsedníctvo Srbskej náprednej strany. Podľa Vučića pre Srbsko je dôležité kráčať po európskej ceste, rozvíjať ekonomiku a spolupracovať so všetkými, ktorí o to majú záujem, a o konkrétnych menách a rozdelení kresiel nechcel hovoriť, pretože sám si ešte nie je istý a preto plánuje ešte niekoľko neverejných stretnutí. Majitelia nehnuteľností v Srbsku majú ešte niekoľko dní na to, aby zaplatili tretiu kvartálnu splátku na tohtoročnú daň z nehnuteľnosti. Termín je do 14. augusta v piatok, respektíve do 15. v sobotu a platí to pre všetkých daňových poplatníkov aj pre tých, ktorí ešte do týchto dní nedostali do schránky šeky a oboznámenia, pretože tohto roku s ohľadom na epidémiu sa môže stať, že dokumentácia mešká. Táto daň sa platí 4-krát ročne, a to vždy do 15. dňa v mesiacu. Február, máj, august a november. Príslušníci ministerstva vnútra chytili v Indii 32-ročného SB kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu neoprávneného držania omamných látok. Pri kontrole jeho vozidla polícia našla 41 gramov amfetamínu, menšie množstvo marihuany, 32 tablet a 10 gramov bieleho prášku, o ktorom sa predpokladá, že ide o niektorý typ drogy. Policajti podozrivého zadržali na 48 hodín a ďalej poputuje na základný verejný súd v Starej Pazove. Členovia loveckého združenia sa starajú o svoj rezort aj počas horúceho leta. Aby sa divé zvieratá nesťahovali na iné územia, alebo aby nezahynuli smedom v našom okrese, kde máme málo vody v prírodných nádržiach,
Už niekoľko rokov lovci budujú studne a napájadlá, doteraz postavili 7. Pretože všetky sú v exteriéri, pre motorpumpy najprv používali energiu vetra a teraz sa budujú solárne panely. Pumpy vytlačia vodu zo studne do napájadla, ku ktorému chodia najmä vtáky a zajace v skorých raných hodinách, večer a v noci. Členovia loveckého združenia trikrát týždenne kontrolujú napájadlá, ak je potrebné, vypustia ich, vyčistia a napumpujú čerstvú vodu. Na vybudovanie už existujúcich objektov sa použili financie zo združenia, ako aj z rozpočtu obce Stará Pazova a z pokrajiny. Pre všetkých srbských športovcov a trénerov bude zabezpečené bezplatné testovanie na COVID-19, a to vďaka dohode medzi Ústavom pre šport a riaditeľstvom národných referenčných laboratórií. Počas slávnostného podpisovania dohody minister mládeže a športu Váňa Udovičič uviedol, že v športovom systéme je asi 500 000 športovcov a trénerov a okrem pravidelných zdravotných prehliadok v Ústave pre šport sa títo ľudia odteraz budú môcť dať testovať aj na koronavírus, a to zdarma. Zmluvu podpísali riaditeľ Ústavu pre šport Goran Bojovič a vedúci riaditeľstva Nenad Dolovac. V stredu horúco, jasno po celý deň, len k večeru mierna oblačnosť. Hodnoty na teplomery od 19 do maximálnych 32 stupňov a mierny teplý vánok pocítime priamo zo severu. Ešte budeme gratulovať kmeninám. Dnes sú v kalendári Jasna a Ľubomíra. Zajtra opäť dve dámy, Darina a Dáša. Všetko najlepšie, pekne oslavujte a všetkým ostatným pekný zvyšok dňa.